Piešťanoch sa môžete po niektorých uliciach poprechádzať bez toho, že by ste čo i len vytiahli päty z domu. Kúpeľné mesto totiž zaradili do projektu Street View. Panoramatické zábery si môžete na internete pozrieť od posledného októbrového dňa. Pomocou populárnej služby Street View sa prejdete nielen po Piešťanoch a okolitých obciach, ale prakticky po celom Slovensku. Sme iba 15. európskou krajinou, v ktorej bolo nasnímané takmer celé územie. Ešte v apríli tohto roka som na základe tlačovej správy, ktorú Google na Slovensku vydal, zistil, že mesto Piešťany nebolo zahrnuté medzi mestá na Slovensku, ktoré sa projektu Google Street View zúčastnia, kde teda tento projekt prebehne. Pôvodne mala spoločnosť Google totiž v pláne nasnímať iba 19 vybraných slovenských miest. Vďaka veľkému záujmu do projektu zaradili aj ďalšie mestá a obce. Som požiadal zástupcov spoločnosti Google na Slovensku, aby prehodnotili zaradenie mesta Piešťany a aby následne zaradili mesto Piešťany do Google Street View. Na základe tejto mojej žiadosti som sa dozvedel o 2 týždne, že v novej tlačovej správe došlo k rozšíreniu na Slovensku o ďalšie mestá a medzi týmito mestami sa ocitlo aj mesto Piešťany. Špeciálne Street View autá nakoniec najazdili po Slovensku 40 000 kilometrov. Naše mesto mapovali v prvej polovici júla. Ostatný čas zabralo spracovanie podkladov, rozmazávanie tvári a poznávacích značiek vozidiel. Považujem tento nástroj za veľmi dôležitý. Google mapy a samotný Google je užívateľný po celom svete, veľmi používaný, je rozšírený a považujem zaradenie mesta Piešťany do Google Street View za podporu cestovného ruchu. Zoberme si to, keď nejakí návštevníci chcú prísť do Piešťan, chcú navštíviť toto mesto, tak prostredníctvom tejto služby zadarmo môžu zistiť, ako to v našom meste vyzerá. Obľube využívania týchto informácií dávajú za pravdu aj štatistiky. Tie hovoria, že až 88% návštevníkov Slovenska hľadá pred svojou cestou informácie online. Až polovica turistov sa pritom spolieha iba na internet. Klasickým offline zdrojom pritom dôverujú už len 3% návštevníkov. Na jednej strane ma trošku mrzí, že kúpele, ako ani Winterová ulica, tuto neboli zaradené a teda autá spoločnosti Google neprechádzali týmito lokalitami. Na druhej strane som veľmi rád, že Google prehodnotil zaradenie aj ďalších miest na Slovensku a ocitli sa medzi nimi aj Piešťany. Spoločnosť Google plánuje v budúcnosti údaje v databáze aktualizovať. Či sa tak do nej dostanú aj zábery z piešťanských lokalít, ktoré sa na prvý raz nepodarilo nasnímať, je otázne. Eva Berecová, televízia Karpaty.